Ahojte! Dnešné video budem začínať v takomto normálnom, neupravenom stave, pretože v tomto videu na vás čaká tutoriál na vianočné líčenie, takže poďme na to. Ako prvé si upravím obočie, možno sa niektoré budete čudovať, ale použijem na to lak na vlasy, pretože mne sa tento spôsob osvedčil a vlastne som ani nenašla nejaký taký vhodný fixačný gel na obočie, ktorý by dokonale dokázal upraviť moje neposlušné chlopky. Tie, ktoré máte takéto obočie, určite ma chápete. Takže ja to robím asi takto, postriekam si obyčajnú nejakú kevku na obočie alebo špirálovú kevku, lakom na vlasy a prečešem si ním obočie. A obočie je vytvarované. Smiešné, ale je to podľa mňa celkom dobrý trik na úpravu obočia. Ďalej prejdem na farbenie obočia. Ja používam tieto The One tiene z Oriflameu. Možno sa čudujete, že používam tento malinký štepček, ktorý je priamo pri tých tieňoch, ale mne sa to na sebe líči s týmto štepčekom dobre. Keď líčim niekoho iného, tak používam klasický štetec normálnej veľkosti na obočie, ale ja sa zvyknem líčiť s týmto. Takže obočie by sme mali hotové. Teraz prejdem ešte na orámovanie vlastne spodnej strany obočia. Beriem si na to plochý štetec na korektor a korektor. Beriem si tento od Catrice. Ten istý korektor taktiež použijem aj ako podkladovú bázu pod očné tiene. Následne ešte zapudrujem púdrom od Milany. Tento krok je veľmi dôležitý, aby sa vám tiene na viečku lepšie tieňovali, aby sa s nimi lepšie pracovalo. Pretože keď ich machnete rovno na korektor, tak tie tiene sa neroztierajú až tak dobre, ako keď tam dáte niečo práškové ako podklad. Takže úvod by sme mali a môžeme prejsť priamo na tiene. Budem používať túto Sofix paletku od Makeup Revolution. Ako prvý si zoberiem tento tieň ako prechodový a budem ho nanášať do záhybu očných viečok. Beriem si k tomu takýto blendovací štetec. Tak ešte raz, dávala som si tento tieň, dala som si ho takto do záhybov vrchných viečok. Vždy, keď si ten tieň aplikujete, musíte ho dobre rozblendovať, aby vlastne vyzeral ten prechod tak pekne, aby to nebolo také odseknuté. Blendovať môžete kruživými pohybmi, alebo aj iba takto, jednoducho ako sa vám to hodí, ako sa vám to dá, ako to viete. Tieň, beriem si tento tmavohnedý, beriem si takýto užší blendovací štetec, tieň budem aplikovať sem do tejto oblasti a taktiež aj do záhybu opäť.
naniesli zbytočne veľa toho tieňa, aby vám neopadával pod oči a nemusíte sa báť, že vám tam toho tieňa ostane málo alebo že to nebude dobre pigmentované alebo čo, pretože každý kvalitný tieň aj po oprašení tam jednoducho ten pigment ostane medzi tými štetinkami, takže tohoto sa nemusíte obávať. Aby som si ešte lepšie rozblendovala tie okraje tých tieňov, použijem na to nejaký čistý blendovací štetec a jemnými, či už krúživými alebo ťahavými pohybmi si ešte dotvarujem tie tiene, aby ten prechod bol pekný, plynulý. Teraz budem aplikovať opäť korektor, urobím si s ním vlastne takú líniu, takto, ako mám záhyb toho viečka, aj na jednej, aj na druhej strane, aby som na to mohla potom aplikovať svetlý metalický tieň. Môžete to robiť samozrejme aj bez tohto kroku, ale potom vlastne ten odsek tu nebudete mať až taký výrazný. Je to už len na vás, či to chcete mať výrazné, alebo to chcete mať také plynulejšie, jemnejšie. Kľudne si urobte podľa svojho. Tieň mám aplikovaný na obidvoch viečkach. Inak keď si aplikujete takéto metalické tiene, tak môžete štítec predtým prestriekať, či už fixačným sprejom alebo len čistou vodou pokropiť a potom vám tie tiene lepšie budú sadať na viečko a budú aj krajšie pigmentované, ale je to iba pri niektorých tieňoch, pretože napríklad tieto v tejto paletke sú pigmentované veľmi dobre a podľa mňa nič takéto netreba, takže ja som to robila bez toho, iba so suchým štecom a vyzerá to podľa mňa dobre. Ďalej si zoberiem takýto menší štetec a budem ním nanášať trochu čiernej tuto do tejto oblasti, aby som ešte zvýraznila tie vonkajšie kútiky. Intenzita je už len na vás, dajte si tam tej čiernej koľko chcete, nakoľko sa cítite. Ja som ju tak iba jemnučko tam vťukávala, nemám je tam veľmi veľa, takže mne to takto myslím stačí. Teraz si zoberiem opäť ešte ten užší blendovací štetec a nanesiem zase ešte tú tmavšiu hnedú, aby som ešte dotvorila tie prechody a aj tuto medzi tou zlatou a čiernou to ešte zjemním tou hnedou. Taktiež tento štetec použijem ešte aj na také doblendovanie tých tieňov do vonka, ešte to trochu poupravím. Tak toto by sme mali. Ak by vám ešte vadilo, že tuto máte tej hnedej málo a chceli by ste jej tam naniesť ešte viac, tak si zoberte ešte nejaký úplne tenučký štetec a s ním môžete ešte tú hnedú tam naniesť, aby ten odsek medzi tou zlatou a hnedou bol taký výraznejší. Vrchné viečka máme hotové, nechajme to zatiaľ tak, prejdeme na riasy. Spodné viečka budeme robiť až neskôr, keď už bude hotová celá pleť. Beriem si inak túto špirálu od Trendy Dab, nejaká Endless Effect maskara. Riasy mám pretreté špirálou, teraz je už len na vás, či si chcete lepiť na to aj umelé riasy alebo nie. Ja si ich dám, vy môžete a nemusíte. Dám si takéto obyčajné staré riasy z AliExpressu.
počkali asi tak 30 rokov a to sprosté dôlepidlo už konečne zaschlo a myhalnice sú na mieste. Môžeme prejsť na pleť. Ja si budem dávať ako podkladovku tento NYX Pore Filler. Následne si dám tento Fit Me Makeup v odtieni 105 a ešte si dám korektor, taktiež tento od Catrice opäť. Následne všetko trošku prepudrujem ešte týmto pudrom Milany. A môžeme prejsť ešte na spodné viečka, na ktoré aplikujem opäť túto hnedú farbu. Ak nechcete, aby vám to opticky príliš zúžilo oči, tak si tú tmavú farbu neťahajte veľmi dopredu, ale len tak do nejakej 1/3, maximálne do 2/3 od vonkajšieho okraja oka. Do vnútorných kútikov a pod obočie použijem ešte túto peknú. Aby som nezabudla, doplním ešte špirálu aj na spodné viečka. Vykontúrujem si tvár a môžem prejsť na pery. Inak jeden taký malý dodatok, kontúrovať si tieto okraje čela by sa malo iba vtedy, ak máte čelo vyššie ako na 3 prsty. Neviem, či ste to už počuli, ale ja mám pocit, že ho ja mám trošku vyššie, takže ja si toto zvyknem kontúrovať tak iba trošku jemnúčko, aby som si zase opticky tú tvár príliš deformovala. Prečo som si nedala licenku, ale ja si myslím, že ja mám dostatočne ružovkasté líčka aj bez toho, aby som si dala licenku a navyše nie ku každému líčeniu sa licenka aj hodí a ja toto veľmi neobľúbujem, takže ja ich nosím strašne málo a ten make-up navyše dosť len tak na ľahko, ja tiež nemám rada hrubé vrstvy make-upu, takže mne tie ružové líčka aj trochu presvítajú, neviem, či to bude vidno aj na kamere, ale ja si to v zrkadle pekne vidím. No a ešte rúž, ja som si už pred chvíľou skúšala jeden dávať, ale nevyzeralo to s tým dobre, takže skúšam ešte raz a dám si tento metalický Amore Matte od Milany. Všetko k dnešnému videjku, ďakujem vám, že ste si ho pozreli a dúfam, že vás to bavilo, že ste pri tom nezaspali a že si pozriete aj nejaké ďalšie moje videjko. Takže ďakujem vám za pozornosť a majte sa krásne a prajem vám všetkým krásne Vianoce.